Na nedjeľu u televizijním magazínu hodni ste opatriť šľidujúci prílohy. U Ďurďove štvrtok 11. decembra otrímaný tradícijný humanitárny poludzenok za osoby bez poriadnych príchodoch i so zmalýma penzijami. Príloh o tým nám porichtala naša kolegyňa Helena Korpaš. U prílohu zo spoľoprivredy uvidíte, jaký stan u švinjarstve u našej državi i so s jakýmaše problémami zočujú našo švinjare. Tiež ste hodní opatriť, jak napreduje projekt Ruský portál kultúry. Doznáte i u pečatky zo žimskej školy u Slováckej, na ktorej boli mali maturanti Keresturskej osnovnej školy Petro Kuzmiak. Na počátku januára zo zdruku vyšiel nový ruský christianský kalendár za 2018 rok. Jeho príkaze ste tiež hodní opatriť u našej emisii. Televízijný magazín na nedjeľu na 20 hodín.